Už. Mini o 3, scili prvý. Ešte na stred. Save spot. Bežíme o 3. Elhunt prvý. Mini o 3. Drilly o 3. Ešte Kustoda Deronko a potom poďte na stack. Zmena polarity o 3, 2, 1. Drakoleo dozadu, mini o 3. Drilly o 3, posledné drilly, ok, do LK rýchlo na bossa bude overlap. Vyťahuj to. Posúvam bossa. Dva kroky doľava, go. Zmena polarity o 3, 2, 1. Hodujte timer. Knockback o 3. Tak Gejta by nešla dať pre červených potom trošku ďalej. Možno nie. Červení zostávajú na kraji, modrí idú na stred. Zmena polarity o 3, 2, 1. Mini o 3, Enshot vlády z dozadu. Drilly o 5, bejtite to od steny. Nájdete si safe spot, budú beamy. Featherfall cooldown zostávajú tu, my bežíme o 3. Bežíme go. Mini o 3. Pozor na modrú, drilly od steny, bejtite, drilly o 3. Pozor, sú sa fucking... Bližšie pri lepke je safe spot, ešte getty. A poďte na stack. Zmena polarity bude o 3, 2, 1. A už ty? Ja vidím. Tauntujem. Modrý preč. Drilly o 5, bejtite. Ešte Kustoda Arding mini. Musíš to vydržať chvíľku. Jo, to. Dám si tam niečo gigantické. Čaká nás gigantický overlap, okej? Very nice. Presne tak. Presnúť celý ho. I tauntni a zober ho. Môžeš cili. Modrý zostávajú vzadu, červený pred bossa. Ber si to presne predtým, jo? Jo. Zmena farbičky o 3, 2, 1. Sledujte timer. Very nice. Focus. Modrí zostávajú na kraji, červení pôjdu do stredu.
Môžeš drudiť. Potom príde zmena polarity. Berieš bossa. Zmena polarity o 3, 2, 1. Mini o 3, Deronko, Leo prvý. Musíte zahrať tie mini. Elhan. Drilly, bejtite drilly. Potrebujeme zahrať. Jen. Bossa. Niekto nás tam odhodil, to je taký troll, neviem kto to bol, Jo, to ale jsem se úplně vyděsila jako. to bolo teraz.